Unavený som jak pes. Mamina prišla nás pozrieť. Čaute chalani. Nie, plná elánu, energie, vyspinkaná. Čau. Čau. Ahoj. Máte všetko hotové? Ja už ani nevládem. Za jednu pusu? A druhú? Ja už idem z posledného, prepač. Ako sa mala? No. Sama. Mal som robotu. Čo ti poviem? Dneska od 8. Od 7:30 ideme, nie? No? Od 7:30 dneska ideme, akože šialený. A potom hodinu sme sedeli. Nič nie je zadarmo. Práca je práca. Vieš, a potom ti taký niekto... Donesla som ti jedlo. Toto fajnové sotečko? Ja sa ponáhľam. Toto fajné sotečko si doniesla? Áno. Ty kokos, kámo. To normálne, keby si ty si sa mala... Ty by si Pozri, si v jakej taške. Ku každému koberčeku, čo si u nás ľudia kúpia, tak dostanete 20 eurovú zľavu na nákup kabatika. Môže byť? Hej? No, a ja som nevedela, že ma tu dieťa takto natáčať. Však, poviem, vieš ako to chodí vždycky. Len ho nevolaj Miroslav. A len ho nevolaj Miroslav a nechci ísť Martina. Prečo? Lebo všetci, kto chcú vedieť, tak to vedia. Tak, dobre. Pozdravujeme. Ahojte. Majte sa krásne, pekný deň vám prajem všetkým. Ahojte. Krásny víkend. Ahojte. Čaute.